videa. Dneska budeme hrať zase so Simafazolkou. Čau. Čaute. A ide na to, zase ideme hrať kompetitívky a toto Simafazolka padol na Gold 2. Nechaj. Chamečko. Fakt, fejky. Nejaké rakety balky nám sa stali, takže dal mi to proste, neviem ako, ale dal mi to minus. Takže... Napíšte do komentu, že aký ste mali deň, že či ste mali dobrý, zlý. Napíšte do komentu. Tej kokos. Tak, má to tam ten kebabek. Poď sem, no daj to ten potkan. Kam on to dá blbo. To dá blbo. Nechaj, alebo skúsim. Kam on náš vyžrie busty. Nechaj. Nechám. Kamo, potkanovský digeš. Kámo, on posiela videoklipy ten Kajnik za... Nechcem povedať nadávku. Nebustuj! Ty potkan! Potkan. Kajnik hrá proti... Potkan! Poď sem! Ty potkan. Potkan hnusný. Hnusný potkan. Potkanovia. Ty vole, zlomený kotník! Tak poď sem. To je potkan, on nám vyžere busty. Vyžera busty všetky. Ber si. Aj keď mám 0 bustu, nevadí. Díky. Dobre, ja to takto len dám. Idem si pre busty. Chodí. To je tekeš. Nie. Ja mu idem nožovať, tak ho idem rozsekať. Tam to má! Tam to máš, ty kebabek. Choď si pre busty. Skús vy... Mal si to... Nevadí. Tak, tamto máte vy kebabečkovia. Poď sem. Kamo, to je kebab. To je taký kebabek. Poď sem. Poď sem! Kamo! To je bolec. Kamo! Kamo, kdo to co sere, ten potkan. Nemám boost. Potkan! Zero boosty. Tam to má! Píšeme Wata Save, píšeme. To je potkan! To je potkan 3000. To je potkan 3000. To je normálne potkan 3000. Potkan 3000. Ľudia môžu napísať do komentu, že či vám povali dosť. Tamto sú úplne potkani. Ja som videl na tvojom shorte, že si natočil ten Master Flick. Tak on napísal, že to není Master Flick, ale je to Flick. Tak asi si sa pomýlil, ale ty pekne opraval. Čo? Čo tam napísal? Že to není Master Flick, ale je to Flick, čo si dal predtým. To není pravda, kámo, je to masty. Nie. Nemám boost. Keď to dáš takto, že sa tak otočíš a dáš flick, tak to je masty. No, to je pravda. Nie? On to napísal, chod do toho. Okej. Potkan, nejde do toho. Ako keby. Zober si busty, vyžerej mi to busty. Vyžerím. Tak ja to zoberiem. Potkan. Ani nič nenechaj, to je potkany. Ešte raz všetko, ani nenechám je pristať. Potkany. No. Nechaj. No, nechám. Ten zo Flibry sa dá nevyšiel mi. Dobre. Tam on musí vyžerať boosty, že áno? Ty nevieš tiež boosty. Kamo! Daj double jump! Je to backfliplo. Kamo, GG. Je to backfliplo. GG's. Škoda. Poprvé zasa mamko do 8. Do koľkej? Do 8. Hej, to koľko má mať video? 3 hodiny, alebo čo? Nie, my budeme to... Vieš streamovať, hej? Kam ale však do 6. som začal. Jaj. Ty vole, to čo bol za pinč s typkom? Dobre. Choď. Napíšte do komentu, že... či v tom psáchu bol pekný, čo som dal za domov. Počkaj, ty si
natočil to psycho, čo si dal? Jo, však natočil sa to. Gej, on sa opustil. Máme tu geješa. No, Ne, ja som to netrafil. Ne, toto je blbé. Potkani, to asi dajú. Nie. Nemám busty. Na selling? Nemám busty. No ber, dávaj busty. Máš. No, konečne. Choď do toho, musíš. Poď tam. Ne. Nice. Kámo! Ty vole, kámo! Nice! 9 kilometrov! Kámo, to bola jedna mapa. Asi dve. Nice! No, yes! Poďme ešte jeden. Berem busty? Nie! Tu máš. Yes! Ty kokos. V poslednej sekunde už to bolo napínavé ešte. Ne. Musíš to dať preč, kámo. Yes! Máš. Necháš? Hoď si prejdem. Ty vole, jak som to s ňoma preletel. Nie. Dobre, ja nemám busty. Nemám. Dáme to takto. Dáme ti to, pasňujem ti to. Pekne. Dobre? A takto. Chytaj, sejvuj. Dobre. Dobre? Tak to vypadne. No, dobre. No, dobre, dajte si to do predbrano. Ne. Áno, potkano. Áno. Potkanovia. Čo ma chceš vápnúť? Čo ti máš? Čo ma chceš vápnúť? Poďte sa pokúšať. Bacha! Nikto tam nejde, hej? Nikto. Skús tam previesť. Chod si dozadu pre busty. Vyzerám busty? Už idem. Snažil som sa to zobrať. Berám si busty. Ja som sa tu úplne... Nie! Ty vole. Kámo, toto je strašne nebezpečné. Mne to fliplo dozadu. Dobre. Jak ťa vápol. Ty vole. Nie! Áno! Tam to máte. Ty vole. No tam máš najlepší pas. Yes! Nedáš dostaneš. Tak vám treba byť blbečkovcem. Tak na serených. Ups. I know. Bandaj ready? Hej, daj. A my sa vidíme u ďalšieho diela. Zatiaľ čus.